Ježiš nám dáva napomenutia iný príklad svojimi osobnými postojmi. Aj v súčasnosti nám diabol núka pompu a slávu sveta. Dáva nám ponuku, že stačí len tak málo padnúť pred diablom na kolena. Ponúka nám ju aj prostredníctvom niektorých prezidentských kandidátov, ktorí nám sľubujú hory doly, a my sme svedkami smutnej skutočnosti, že žiaľ aj kresťania sú ochotní dať svoj hlas takémuto kandidátovi, ktorého názory a program sú nezlučiteľné s Kristovým učením a s kresťanskými hodnotami. Spomeňme si ešte z dnešného evanjelia tú časť. Potom ho diabol vyzdvihol v jednom okamihu, mu ukázal všetky kráľovstva sveta a vravel mu: dám ti všetku moc a slávu, lebo som ju dostal, a dám ju komu chcem. Ak sa mi teda budeš kláňať, všetko bude tvoje. Možnosť priamej voľby prezidenta Slovenskej republiky, ktorá nastala pred 20 rokmi, priniesla nielen právomoc, ale aj veľkú, veľkú zodpovednosť za túto voľbu. Kresťan sa nemôže nechať zmanipulovať, nehľadiac na povinnosti vyplývajúce z desatora cirkevných prikázaní, evanjelia, z učenia katolíckej cirkvi, z katolického svedomia, a voliť kandidátov, ktorí podporujú interrupcie, homosexuálne manželstvá, súhlas s tým, aby si mohli adoptovať deti, LGBTI, mäkké drogy, eutanázia. Či vás to nepovzbudzuje, bratia a sestry, že všetky kresťanské cirkvi spolu s nami, s katolíkmi, sme opäť podpísali jednohlasne protest proti ratifikovaní Istanbulskej dohody? To vás musí presvedčiť, že nielen my katolíci, ale všetky kresťanské cirkvi pôsobiace na Slovensku tento dokument podpísali v tomto znení, že sme proti Istanbulskej zmluve, pretože je tam zašifrovaná ideológia gender a LGBTI. Pre nás v štáte by mal byť prezident svetlom pre všetkých, aj svojim osobným, nielen intelektuálnym, ale aj mravným životom, ktorý svojim srdcom i životom vyznáva úctu k pravým hodnotám, ako sú pravda, spravodlivosť, úcta k životu, úcta k človeku od prirodzeného počatia až prirodzenú smrť, k tradičnej rodine, ktorej základom je jeden muž, jedna žena, otec a mama. Žiaľ, musím povedať, že kňazi prvého, druhého aj tretieho stupňa kňazstva sa niekedy pridávajú k týmto ultraliberálnym názorom. Postaviť sa v televízii a propagovať kandidáta, kandidátku za takto ultraliberálnu stranu, za prezidentku, je ťažkým hriechom. Bratia a sestry, musím povedať, že ja ako trnavský arcibiskup, ktorý vedie toto stádo aj v tom Kristovom slova zmysle tých svojich bratov, ktorí sú vo všetkých funkciách a hodnostiach a u ktorého zodpovednosti patria aj emeritní biskupy, arcibiskupy. Ja to musím povedať, že toto nie je správna cesta. Touto cestou my vedieme našich veriacich do slepej uličky, do katastrofy. Vždy je lepšie súhlasiť, povedať diablovi: áno, keď mi toľko ponúka všelijaké možnosti,
No a čo ma to stojí, že si troška poklaknem pred tebou? Áno, je to smutné, že na stranu ultra liberálnych kandidátov sa stavajú niektorí veriaci cirkevní hodnostári a katolíckí politici. Teraz som sledoval jednu takú diskusiu, čo môžem povedať ako príklad. Kresťana katolíka, ktorého už poznám 45 rokov, možno aj viac. A on povie, že keď cítia vzťah lásky dvaja muži jeden k druhému, majú sa radi a spolu založia nejaké spoločenstvo, to nie je hriech. Ako to môže povedať kresťanský katolický politik, ktorý prešiel disentom a všetkým možným a zrazu toto vysloví? A za svoje osobné zlyhania považuje ten istý kandidát na prezidenta to, že nevie presne, koľko stoja v supermarkete vajíčka, v tom má pochybnosti, a potom, že je troška lenivý, pretože bol najmladším zo súrodencov v rodine, tak mu mnohé veci prepáčili, takže troška lenivý. To sú jeho vyznania. A ja by som k tomu dodal, naviac hriechov sa už nepamätám. Hoci predtým evidentne zavádzal, postavil sa proti náuke katolíckej cirkvi, katolíckej morálky. Bratia a sestry, vstupujeme do pôstnej doby. V tomto období sa častejšie modlíme posvätný ruženec, krížovú cestu, častejšie pristupujeme ku sviatosti pokánia a mnohí si vykonávajú aj celoživotnú svätú spoveď. Prijímame Eucharistiu, berieme do rúk Kristov kríž, ktorý je stredobodom našej kresťanskej existencie. A chce niekto žiť s Kristom, nech nerobí nič iné, než to, čo Kristus. Odmieta návrhy diabla a miluje tak, ako Kristus na kríži. Kristova láska totiž nie je akási slniečkárska idyla. Zapáčiť sa každému, každej strane, každému politikovi a dokonca aj diablovi. Nezabudnime, že najväčším politikom, najväčším intelektuálom a najväčším slušniakom dokáže byť sám diabol. Svätá Terézia z Avily hovorí, ak chceš objať Krista na kríži, musíš ho objať s jeho krížom, s jeho ranami a jeho trňovou korunou. Ak budeme takto prežívať pôstne obdobie, je isté, že sa priblížime znova o čosi bližšie k Bohu a tak aj skrze nastávajúce voľby bude aj naše Slovensko nielen slušnejšie, ale predovšetkým kresťanskejšie a stane sa spoločenstvom, spoločnosťou, ktoré naplno naplňa požiadavku svätých našich vierozvestov Cyrila a Metoda. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Amen.